tomto videu si ukážeme, ako môže lekár pridať do kalendára termín objednania pacienta. Predstavme si, že pacient práve absolvoval ošetrenie, ale nakoľko má ďalší kas, dohodli sme sa s ním na termíne a hneď ho objednáme. V mesačnom kalendári vidíme podľa neúplnej kružnice okolo dohodnutého dátumu, že máme nejaké termíny voľné. Klikneme na vybraný dátum, čím sa zobrazí v týždennom kalendári. Predpoludním máme voľnú približne hodinu, kde môžeme pacienta objednať. Klikneme myšou za posledný termín. V kalendári pribudne obdĺžnik s bodkovaným obrysom hneď za posledným termínom a otvorí sa dialogové okno pre zadanie údajov termínu. Ak využívame vlastné typy ošetrení, automaticky sa zobrazí ich zoznam, z ktorého vyberieme ošetrenie s názvom KAS. Obdĺžnik termínu v kalendári sa automaticky predĺži na definovanú dĺžku ošetrenia KAS a tiež zmení farbu. Trvanie ošetrenia a dátum a čas termínu sa automaticky nastavia. Ak chceme trvanie zmeniť, klikneme naň myšou a hodnotu v minútach prepíšeme. Alebo môžeme stláčaním klávesy so šípkou hore trvanie predĺžovať po minúte, prípadne klávesou so šípkou dole skracovať po minúte. Ak by sme trvanie ošetrenia predĺžili tak, že sa bude prekrývať s nasledujúcim termínom, objednávací systém nás na to upozorní červeným textom prekrytie a nedovolí nám termín uložiť. Ak chceme zmeniť čas termínu, postupujeme rovnako. Klikneme na čas a buď ho priamo prepíšeme, alebo ho posúvame klávesami so šípkami hore alebo dole. Ak by sme čas posunuli tak, že sa bude prekrývať s iným termínom, objaví sa známy červený text prekrytie. Teraz zadáme kontaktné údaje pacienta. Povinné je len priezvisko. Ak ale chceme, aby bol pacient e-mailom upozornený na pridelenie termínu a na blížiaci sa termín, musíme zadať aj e-mailovú adresu. Hneď je nám jasné, že by bolo veľmi nepohodlné pre každý termín manuálne zadávať všetky údaje pacienta. Preto objednávací systém umožňuje nahratie kontaktných údajov pacientov. Potom stačí do pola priezvisko zadať prvé 3 písmená priezviska aj bez diakritiky a objednávací systém ponúkne zoznam zodpovedajúcich pacientov. Náš pacient sa volá Jan Hrčkavý, takže sme zadali prvé 3 písmená priezviska HRC. Z prehľadného zoznamu zodpovedajúcich pacientov ho vyberieme a všetky údaje k nemu sa automaticky doplnia. Do posledného pola si môžeme napísať nejakú poznámku k tomuto termínu, napríklad, že ide o zub 43. Termín pridáme tlačidlom pridať. Tým sa pacientovi odošle e-mail s informáciou o pridelení termínu. Ešte malé vysvetlenie, ako sa určí čas termínu pri kliknutí v kalendári. Keď v rámci hodiny v kalendári, do ktorej sme klikli, neexistuje žiadny termín, pridávaný termín sa posunie na začiatok hodiny. Ak v rámci hodiny už nejaký termín existuje, povedzme na jej začiatku, pridávaný termín sa umiestní hneď za tento termín. Ako už bolo ukázané, čas termínu a jeho trvanie je možné jednoducho a rýchlo zmeniť. Ako sme už v predchádzajúcich videách spomínali, lekár pri pridávaní termínu nie je obmedzovaný ordinačnými hodinami ani dňami, keď sa neordinuje. Tak si v krátkosti ukážme, že termín môžeme pridať mimo ordinačných hodín, ale aj počas štátneho sviatku, ak chceme. Objednávací systém nemôže lekárovi brániť v tom, aby si pacienta objednal kedykoľvek chce. Predpokladá sa, že lekár vie, čo robí. Pri pridávaní termínu lekárom sa kontroluje jedine to, či sa neprekrýva s iným termínom.